si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Blážený, chudobný v duchu, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blážení, plačúci, lebo oni budú potešení. Blážení, tichí, lebo oni budú dedičmi zeme. Blážení, lační a smední po spravodlivosti, lebo oni budú nasýtení. Blážení, milosrdní, lebo oni dosiahnu milosrdenstvo. Blážení čistého srdca, lebo oni uvidia Boha. Blážení tí, čo šíria pokoj, lebo ich budú volať Božími synmi. Blážení prenasledovaní pre spravodlivosť, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blážení ste, keď vás budú pre mňa potupovať a prenasledovať a všetko zle na vás je pravdivo hovoriť. Radujte sa a jasajte, lebo máte hojnú odmenu v nebi. Pre múdrosť stojme úctivo. Pohodte, pokloňme sa a padnime pred Kristom. Spás nás, Synu Boží, ktorý si vstal z mŕtvych, tebe spievame. Aleluja.